Stav naplnenosti zásobníkov zemného plynu atakuje historické minimá, ktoré pred 7 rokmi dosiahli na Slovensku zhruba 18 %. Okrem chladnejšej zimy a väčšej spotreby ako po minulé roky je tu však aj iná príčina. Dôvodom je aj to, že zásobníky pred zimou neboli naplnené úplne na 100% v Európe, de facto ani na Slovensku. Tieto dva faktory však aktuálne plynárom nespôsobujú vrásky na čele. Momentálne nemusia znamenať nejaké väčšie riziko. Dôležitý je fakt, že náš najväčší obchodník so zemným plynom, spoločnosť SPP, disponuje dostatočnými zásobami ešte na niekoľko mesiacov. Odberatelia tak môžu spávať pokojne. SPP by dokázalo bez problémov zásobovať nielen do konca zimnej sezóny, ale aj počas jary bez toho, aby prichádzali povedzme nejaké iné dodávky, ktoré dennodenne prichádzajú. Najväčšie výzvy pre plynárov tak paradoxne prídu až po vykurovacej sezóne. V minulosti to bolo obdobie, keď dopyt po plyne klesal a rovnako tak i jeho cena. Obvykle to funguje tak, že v zime je ten plyn, keďže sa spotrebúva o niečo drahší ako v lete a ten rozdiel je vlastne atraktívny pre obchodníkov, aby plyn ukladali do zásobníkov a v zime ho následne predávali. Časy sa však menia, čo ukázal minulý rok, keď tzv. Spread, teda rozdiel medzi letnou a zimnou cenou plynu, bol minimálny a motivácia obchodníkov ukladať ho do zásobníkov klesla na minimum. Videli, že v zime budú môcť nakúpiť plyn relatívne lacnejšie, oproti tomu, za akú cenu by ho nakúpili niekedy na jar alebo v lete a ešte by museli platiť aj za jeho uskladnenie. Plynové karty v súčasnosti dramaticky zamiešal aj konflikt na Blízkom východe. Trhové ceny sa totiž po jeho vypuknutí viac ako zdvojnásobili, čo v žiadnom prípade nie je dobrá správa. Aktuálne ceny, ktoré sú dnešný deň na trhu, ovplyvňujú aj ceny najbližších mesiacov. A zase sa dostávame do tej istej situácie, ako sme mali minulý rok, kedy zemný plyn v lete, kedy ho máme zatlačať do zásobníkov, je o 7-8 eur drahší ako zimný plyn. Obchodníci tak môžu opäť vyčkávať na lepšie ceny a zásobníky sa budú naplňať veľmi pomaly. V každom prípade ale štartovacia látka bude položená nižšie, respektíve tá úvodná situácia bude ťažšia, keďže zásobníkov bude menej plynu po skončení vykurovania. Nestihnú sa tie zásobníky naplniť na povedzme 90 a viac percent, ako sme to videli v predchádzajúcich rokoch. Ak budeme mať zásobníky niekde pod úrovni 20%, tieto zásobníky bude treba zase naplniť a ak máte drahší plyn v lete ako v zime, tak naozaj ekonomicky sa vám to moc nevyplatí. Čiže zase prichádzame do nejakého ťažšieho obdobia a budeme sa s tým musieť popasovať. V tejto súvislosti je výhodou Slovenska, že do konca budúceho roka môžeme využívať stále aj ruský plyn. Problém môže nastať pri tomto zásobovaní z LNG pre určité krajiny, ktoré sú vo vnútrozemí, patrí tam aj Slovensko, kde jednoducho stále sú po ceste nejaké obmedzenia, respektíve tie kapacity, ktoré sú k dispozícii za najvýhodnejšie ceny, nie sú úplne dostatočné. Vzhľadom na aktuálnu situáciu je už teraz jasné, že vidina lacného plynu sa nám znova začína rozplývať.